8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jáger, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Ladylicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Predsa nemusia odchádzať z ringu s monoklami a krvaví a dezorientovaní. Aj to je samozrejme sympatický príklad toho, ako sa dá skončiť zápas. Presne tak. Tento MMA tam je neuveriteľne veľa, povedal by som, premenných alebo veľa vecí, ktoré si musí ten zápasník všímať a na čo dávať pozor, a je to určite náročnejšie ako ten thajský box. Je to určite ťažšie, komplexnejšie. Tam si treba dávať pri svojom útoku ešte na obranu, aby proste útok, ktorý privediete, super nevyužil zase na svoj útok. A máme tu ďalší zápas podľa pravidiel Muay Thai bez lakťov. Ťažšie váhy, 86 kg na 3x3 minúty medzi Danielom Hromekom a Marcelom Jágerom. Na toto sa naozaj neuveriteľne teším. Keď človek, ktorý sa trošku vyzná, počuje meno Marcel Jáger, tak neverím tomu, že by sa netešil. To určite. Marcel je neuveriteľný bojovník, ktorého zápasy sú pozerateľné, veľmi dobrý na rukách. Tiež má dobrý prehľad. Uvidíme, ako bude dneska pripravený. Videl som ho už v zápase, kde proste exceloval, v zápase, kde ma nejako nepresvedčil. Strašne sa zvedavý, strašne sa teším. Tu ho vidíme so svojím trénerom Martinom Belákom. Marcel Jáger bol v českých médiách označovaný za slovenskú legendu thaiboxu. Ale On sa dopočul z nemenovaného zdroju. No ale ťažko hodnotiť z tých pohľadov, by sme to vedeli. Marcel Jáger pôvodom z Bratislavy. Myslím si, že tu trénoval Hadumane, teraz si nie som istý. Potom pracovné povinnosti ho zaviedli do Banskej Bystrice a tam je známy klub Fire Gym, takže začal trénovať tam. Prestúpil do týmu Eastern Beast, čo je profesionálny tím. A momentálne trénuje viac menej pod Martinom Belákom. A Dano Hromek, domáci borec, momentálne z Hanumanu, pôvodom z Lohovca, ktorý začínal v Hurone. A pre mňa to bol jeden z najväčších talentov, čo som za posledné roky videl, pretože v takom mladom veku, keď som videl zápasiť, skvelo technicky vybavený a s neuveriteľným prehľadom, čo naozaj je jedna z dôležitých vlastností bojovníka, aby mal prehľad v tom ringu. So skvelým časovaním, v 18 rokoch, to je naozaj veľký talent pre mňa. No momentálne má tých rokov 19, o rok múdrejší a vyspelejší. No a jeho skóre je 24 zápasov, 19 výhier, 5 prehier, 3 výhry spôsobom KO. No a skončil na prvom mieste Muay Thai Open 19.10. roku 2010, World Muay Thai Champion. Áno, bol na 3. mieste. Nejaké majstrovstvá, 3. miesto, ale čo je veľmi cenené, majstrovstvá sveta Muay Thai pod organizácie IFMA, tak skončil 3., čo bol naozaj veľký úspech. Vtedy tuším bol aj s Igorom Danišom, ktorý je majster sveta. A toto bolo naozaj veľký úspech a veľký výsledok, ktorý doviezli na Slovensku z Thajska. Tu je Dano, maske Anonymous, ktoré nastupuje nejaký čas. Opäť pod trénerom Ferom Starým. Obrovský pokoj vidieť v tomto fighterovi, ktorý má niečo odboxované. Áno, v ringu vyzerá, ako keby sa ho to netýkalo. Krásne kľudný. Uvidíme, ako sa pripravil na Marcela a ako dokáže zápasiť. My sme samozrejme nezabudli aj na Marcela Jágera,
vicemajster Európy VKF v roku 2011. Takisto tretie miesto na Tadnev aréne, čo je turnaj, ktorý sa búcha v Rusku. Kickboxový turnaj a naozaj sú tam skvelé mená a vyšli stali skvelí bojovníci, bojoval tam dokonca Jabbar Asterov a podobne. Marcel Pleco Jager. Jeho jsou rozloučené 19 let, 187 cm a 86 kg. Z Hrovančů Bratislava pod trenérem Fero Starý. 24 zápasů, 19 vítězství, 3 KO a pouho 5 porážek. Vítěz IFMA Open a také třetí z mistrovství světa VKE Bangkoku Daniel Anonymous Hromek. No je zaujímavé, že z toho zrejme nie je príliš profesionálneho hľadiska, ale predsa len jeden borec má 19 rokov, druhý 30. Áno. Takže mu pokojne aj mohol vykať. Je to možné, áno, je to fakt, že Dano je, ako som už vravel, talent. Marcel je už známy v ringu, už sa tam bojuje niekoľko rokov, takže som zvedavý, ako kto čo ukáže. Vidíme, že si tu teraz Daniel Hromek privoláva v sebe. Mali by sme počuť, predpokladám, že to je tajský box, takže by sme mali počuť aj nejaké vajkru, ale asi sa nepodarilo, bol nejaký problém s hudbou na začiatku. Takže Dano si len obišiel ring, netancuje sa celé vajkru, pretože niektoré vajkru majú niekoľko minút, tak kvôli úspore času sa aspoň prejde takto po ringu. A už počujeme hudbu. V ringu skúsený rozhodca Igor Schmidt, ktorý už rozhodoval aj väčší turnaj v zahraničí. To je veľmi zaujímavý pohľad. Áno. Priznám sa. Pekný stare down. Hľadia si pekne do očí, toto je ono. Myslím, že Marcel Jager sa teraz snažil trošku zdeptať svojho mladšieho kolegu. To sa vždycky patrí, to sa musí robiť, to je pre divákov, diváci majú radi napätie. Takže to tam musí byť. A poďme, prvé kolo začalo. Zatiaľ opatrne. Borci si vymenili low kicky na prednú nohu. Dano otočený guard. Pravá noha vpredu, Marcel ľavá. Ale vyzerá to byť na tom Danielovi, že ten guard predsa len nie je jeho prirodzený. Ja by som skôr čakal tú druhú nohu, že pôjde dopredu. Možno sa mýlim samozrejme. Teraz si ma zaskočil. Či on je naozaj pravák alebo ľavák. Všimol som si to postavenie a vidím, že tu záťaž prenáša aj tú prednú nohu. Samozrejme není dobre. Ak si to všímaš aj ty? Čo všetci vieme, že proste ten postoj na prednej nohe je zlý, pretože keď super to zistí, tak začne mu okopávať a proste stáť na nohe, na ktorú dostávate low kick, tak to teda... No, sledujeme, že tá zadná noha je stále pokrčená. Takže možno tam je ten vymenený postoj aj z toho hľadiska, že nastúpil proti Marcelovi Jagerovi. Neviem, naozaj si neviem spomenúť teraz, že by bol naozaj... Ale stále ide pekne z pravej. Pravá predná. Teda stále opatrné. Oťukávačky, nevideli sme ešte nejaký ostrejší úder a Marcel už ide po spodkoch pomaličky. Čo je jeho silná zbraň, naozaj kvalitné háky na spodok. Uvidíme, ako sa to dneska, či dokáže roztočiť tak, ako sa patrí. Je zvyknutý. Priestor tam je, Dano má lakte široko od seba, takže na tie spodky to tam pôjde, len sa dostať bližšie. Máme chvíľu, ale zistíme, ktorý to bol. Ktorý je jeho postoj a vidím vystrčenú.
ľavú nohu. Občas práva, občas ľava. To je veľmi zaujímavé aj z iných zápasov. Áno, teraz vymenil guard, pekne už má ľavú vpredu. No. Toto keď dokáže bojovník, je to naozaj veľká výhoda. Pekne si to prestrelia, pretože samozrejme súper musí na to reagovať. Začínať rovnako z druhej ruky. Keď je borec má štandardný postoj, ortodox, tak proste začína z ľavej ruky. Ako náhle máte proti sebe supera s opačným gardom, musíte ísť vy začínať zo zadnej. Takže oťukávačka, prvé kolo, ľahké, žiadne nejaké presnejšie, teda nejaké body tam zázračné neboli. Predpokladám, že to bude remíza, ale bude sa rozhodovať v ďalších 2 kolách. Priznám sa, Daniel Hromek nebol mne príliš známy borec. Keď ťažko povedať, pretože ten internet veľa toho niekedy neponúkne. Treba sa tomu venovať trošku iným okom a povedzme pravdu aj srdcom. Čo si určite aj ty, zástanca. To určite, ináč sa to nedá. No, z toho človek nevyžije, všetko to robí na úkor seba, všetkého ostatného, takže treba tam mať aj nejaké to osobné zaangažovanie. Nejde to ľahko. No ale potom, keď sa pozrieme do hľadiska, tak vidíme plné hľadiska. Áno. Na takýchto nociach bojovníkov. To je veľmi pekné, účasť je naozaj parádna. Uvidíme, či bude aj nejaký poriadny kotol. Ako budú diváci podporovať nejako alebo pozbudzovať svojich bojovníkov. Teraz sme videli peknú výmenu od Marcela, kde trafil pár úderov na hlavu a bol tam naozaj 1 alebo 2 dobré háky. Takže už si začína veriť. A Don je stále ešte opatrný. Vyšlo koleno. Strak na zem. Marcel je borec taký viac menej do tej K1, pretože má tie ruky lepšie, väčšinou nebojuje až tak lakťami. A príjemný úder. A suspenzor. Áno, si vyskáče. Ten pravdepodobne nebýva niekedy 100%. No, ono to možno neboli tam, kde to mierí, ale akurát ako ten suspenzor zatlačí na slabiny a podobne, tak to není bolesť, ktorá poteší. Ja som chcel ešte dodať, že som videl naposledy zápas Marcela Jagera proti Miroslavovi Šíbanovi. Nitre? Nitre na Nitranskej noci, áno. Nebol som tam, bohužiaľ, ale počul som, že to bol zápas večera. Ten zápas bol jednoznačne najlepší a bol neskutočný. Naozaj diváci šaleli. Myslím, že Miroslav Šíban si zaslúžil obrovský potlesk aj cez to, že prehral. Ale to bol naozaj súboj titanov. Presne tak, to je to, keď Marcel má svoj deň. Áva ich často, ale niekedy mu to nevíde. Ako naposledy, keď som bol na Oravskom záku, tak tam ten výkon nebol jeho presvedčivý. Ale naozaj, keď ide, tak to je radosť pozerať. Teraz pekne nadriafal Dáno Hromek nejaké kolená v klinči. Boli to viac menej také polostehno, polokoleno, ale určite to zabolí, keď ich tam padne 5. Myslím, že Hromek ide hlavne tou svojou zadnou nohou po vnútornej strane Jagerovej nohy. Ale tak teraz samozrejme sa orientuje na niečo úplne iné. Tam je miesto vždycky na tú nohu, to je, keď proste máte proti sebe niekto, kto si verí na ruky, potrebuje sa rýchlejšie presúvať a krásne údery Marcela, ktoré padali naozaj na hlavu. Kolienkom. Marcel sa klinčovať nechce. Sa to snaží, aby to rozhodčík najskôr roztrhol. A to bol krásny ducking od Marcela. Ale Dano opäť nejaký nemasne neslaný, toto nezvykol u neho vydať, aj keď v posledných zápasoch nebol nejaký extra presvedčivý. Pekné 2 round kicky vadli. Marcel supera trošku provokuje. Robí opičky, čo ešte neviem, či je na mieste.
Tak Marcel to robil aj v tom poslednom strednom zápase, ktorý som videl. A mám pocit, že si tým dodával veľa energie, odvahy a sebavedomia. Vyprovokuješ supera, ten možno príde k tebe, si na to pripravený, proste trafíš nejakú dobrú kontru. A je to hlavne pre divákov, diváci to majú radi, ja to mám strašne rád. Alena Hola. Donatella Pannu a Alena Hola, to bol zápas tiež. Pozerateľný. Akurát si pozeráme teraz startovku na Nitriansku Noc bojovníkov. Je bol aj Vlado Konský, Marcel Jager s Ivanom. No a tu vidíme Dana Hromeka. Po druhom kole, cez prestávku čakáme na tretie, uvidíme ako sa to, či sa nám ten zápas nejako konečne zlomí, ale myslím si, že natriafal teraz veľmi dobre Marcel a aj keď je to podľa pravidiel Muay Thai a Dano tam mal nejaké dobré kolná v klinči a nejaké round kicky, myslím si, že väčší ten damage spôsobil Marcel, no uvidíme. Marcel útočí. Marcel sa trošku zaprel. Vidíme zase tie... Je tam aj tá hmotnostná výhoda zatiaľ, aspoň z tej výškovej strany, že Marcel je niečo nižší, ale pritom je hmotnejší, je taký... Dubaja do 86 kg, Marcel vyzerá byť taký hrubší, možno už má aj viac skúseností s tým, ako si upraviť váhu. Borec, keďže vážili sa včera, už dneska môže mať úplne inú váhu na tie potom dny, keď sa poriadne najedol, takže dneska kľudne môže mať o 2-3 kg viac. Pekne Marcel stále tlačí, Dano sa chytá do klinča. Marcel nepozápasnícky na zem. Ďalšia pekná kontra, zakončená dobrým strihákom. Dano to asi uhráva na tie Muay Thai techniky, ale myslím si, že nemajú takú presnosť a tvrdosť ako tie Marcelové. Teraz tam bol spodný hák, ktorý bol dobre trafený. Marcelovi možno by sa patrilo tam viacej zakončiť tie výmeny boxerské, to znamená, keď Marcel vypustí do kombo rukami, tak by to asi chcelo zakončiť na nejakým low-kickom, ale zase Dano ho tam rozumne chytá do toho klinča, takže priestoru tam veľa nie je. Opäť kolena v klinči, nemôžu zavážiť bodových. Ďalší striháčik. Nie je to taký veľmi pozerateľný zápas, možno pre diváka, pretože sa tam veľa klinčuje a z toho klinča nevychádza nič poriadne. A zase presný direkt od Marcela. Tie danové kombinácie rukami nemajú vôbec silu. To sú také na tréning, na lapy. Skôr kombinácie. Konec kola. Tak máme tu koniec ďalšieho kola, no a Daniel... to koniec zápasu. Daniel asi... Dano si verí. Má pocit, že mu to dneska išlo niečo lepšie. Teraz som zvedavý, ako to posúdia bodoví. V takýchto zápasoch má celkom dilemu, ako to správne bodovať. Pretože na Danovej strane sme videli práve tie tajské techniky, tie kolena v klinči, nejaké round kicky. Marcel zase si tam veril na tie ruky a spôsobil zase väčšiu škodu. Podľa mňa tie údery boli podstatne tvrdšie ako akýkoľvek Danov. Veľa nepresný, ako vidíme, z Marcelovej strany, ale aj z Danovej, dokrytu alebo vedľa.
to ani nebol poriadny úder. Dano aj pracoval dobre v klinči, Dan si vedel toho Marcela nastaviť na to koleno a sme to videli pri tých lanách, ako si ho pekne potiahol. Takýchto záberov budeme potrebovať o niečo viac. Rozhodne pre mňa určite. Bodovi ešte nemajú jasno. Tak. Vidím tam nejaké krútenie hlavou, ale už je jasno. Už je jasnejšie. Dnes uvidíme ešte nastúpiť aj Vlada Moravčíka. Na to sa teším najviac. Samozrejme, komentujeme to neskôr. Remíza. Je to možné ako... No, Marcel Jager nie je spokojný. Marcelovi Jagerovi sa to absolútne nepáči. Veril si, že na tej ruke natriafal dosť. Tam padla otázka, čože? Tak teraz je ticho, ale... Pero Starý sa snaží ukecať celú situáciu. Jasné. Tak na tento zápas sa ešte pozrieme raz v kľude a uvidím. Sám si to nabodujem niekde na papierik. Ale tak je to možné, nemal som nejaký prvý dojem taký, že by bola tam nejaká veľká prevaha. Zostali mi v pamäti hlavne tie Marcelové údery, ktoré boli naozaj presné a tvrdé. No uvidíme, možno sa ten zápas bude ešte...